Ahojte priatelia jazdeckého športu, športových koní a naši priatelia. Saška veľmi úspešne zmaturovala, najlepšie ako sa dalo. A tak zas máme čas vyraziť na preteky, troška potrénovať, posúťažiť a vyskúšať, čo v nás je, čo v nás zostalo a čo na druhej strane sa z nás stratilo a vyprchalo a budeme to musieť znova obnoviť. Takže sme prišli do Spišského Štiavnika, kde sa koná každoročná Štiavnická podkova. Kto nás sleduje už dlhšie, tak vie, že minulý ročník víťazom Štiavnickej podkovy bola Saška s Achillom. No a tak vyskúšame, či sa nám to podarí aj tento rok. Uvidíme. Skákať budeme dva parkúry. Prvý parkúr to bude memoriál pána Tomáša Javorského. Bude to parkúr s postupnou obťažnosťou a so žolíkom. Žolík je 110 cm vysoký skok. Počítajú sa tam body, za každý skok sú určitý počet bodov, podľa toho, ktorý skok je to v poradí, toľko bodov sa pripočítava, čiže za trojku 3 body, za šestku 6 bodov a tak za jednotku 1 bod. No a potom za žolíka sa pripočíta viac bodov, dokopy je tam možné získať 65 bodov. Druhý parkúr bude Štiavnická podkova. To bude parkúr vysoký 110 cm, ale ten sa pôjde s rozoskakovaním. Takže keď sa podarí niektorej našej kočky dostať do rozoskakovania, tak potom budú skákať prekážky vysoké 120 cm. No a to už bude to, čo sa my vlastne chceme naučiť, takže sa dostaneme do vysokého skákania, keď sa nám to podarí. Konkurencia sa tu stretla silná, ani nie tak do počtu, ale samé dobré kone, takže budeme mať čo robiť. No, už sme tu. Sme na štarte toho parkúru s postupnou obťažnosťou. Saška ide, pozdravila rozhodcov a ide na štart. Bude to skok číslo 1, kolmáčik, výborne. Dvojka, výborne. Vidíte, tie skoky sa postupne zvyšujú. Ako idú poradové čísla, tak skoky sú vyššie. Toto bolo veľmi zle. Je vidno, že sme netrénovali dlho, no to nič. To sa vylepší, to nebude taký veľký problém. Oni sa do toho kočky dostanú. Tam mi zavadzala nám Emka, tak teraz netušíme, koľký to ideme vlastne skok. Saška dopredu, ale zas musíme povedať, že Achill skáče. Nevedeli sme presne. Aha, teraz sme zhodili skok. Takže za tento skok sa nepočítajú body. Myslím, že to bola 8, takže prišla o 8 bodov. 9 a teraz pôjde toho žolíka. To bol žolík, tam má body za toho žolíka, ale neviem, koľko dokopy tých bodov vlastne prešla. Určite to, či dostala, určite to není na víťazstvo, ale ako zohrievací parkour to bolo dobré. MK vlastne zhodila len jeden skok, to je výborné, a skočila žolíka, tam si potom môžu vybrať, alebo tam je kolmák, vysoký 100 cm, alebo žolík, vysoký 110 ale kto chce veľa bodov, musí skočiť žolíka, takže všetci skákali toho žolíka, aby dostali body. No, máme na štarte MK, ide na jednotku. Šupík jednotka, výborne. MK zase ide tým svojím štýlom, dvojka. Ja hovorím, že jazdí ako Contessa. Trojka. Ono je to všetko na čas. Takto sa
z diaľky zdá, že Jovík ide pomaly, ale on ide rýchlo. To len tak vyzerá, on je veľký kôň, dlhý, má dlhé svalové skoky, takže pod ním ubúdajú tie metre. Teraz teda krásne pridala MK. Výborne MK to ide, nádherne. 8, ešte 2 skoky. Výborne 9, stále sa počítajú všetky. Body sa MK pripočítavajú. A teraz Žolík. Výborne aj Žolíka, takže má plný počet bodov. Ešte k tomu by som povedal vo veľmi dobrom čase, takže MK sa to naozaj podarilo. Krásne zaskákaný parkour, zvládla všetky skoky, povodila Jovíka presne tak, ako bolo treba ho povodiť. Pripravil sa Julia Kacvinská, Dorotea Ivana Vargová na rovnine s deviatkou Nikola. Na 4. mieste sa umiestnila Ema Pokrivčáková a Joey. Bude aj tajomník jazyckých pretekov Jozef Martinko. No výborne, takže traja boli rýchlejší, takže MK obsadila 4. miesto, máme veľkú radosť, Stužka pohár na nechty. Veľkú radosť máme a pôjdeme skákať ďalšie parkúry. Samozrejme, že jazdci ešte zajazdia čestné kolo, pretože aj tu v Štiavniku sa jazdí klasickým spôsobom na parádu, tak aby ľudia videli, že je to pekné, že to má úroveň, že si vieme oceniť aj prácu koní a preto sa zajazdí čestné kolo. Aj najprv idú okolo nás, bože môj, tento tam odviedol úplne inde niekde. No dobre, nedá sa nič robiť. Niektorí sa to ešte majú učiť asi. No nič, dobre, pripravili sme si druhý, ten ťažší parkour, kde prekážky budú vysoké 110 cm s rozoskakovaním. Boli sme na prehliadke parkouru. Tí, čo nás sledujete dlhšie, viete, čo to znamená. Prešli sme si, ukázali sme dievčatám, kadiaľ treba ísť a čo robiť. No a už máme na štarte Sašku. Saška, dávaj, sústreď sa, priprav si Achila. Boli by sme radi, keby toto Saška zvládla. Keby sa podarilo to preskákať a dostať sa do toho rozoskakovania, aby sme si vyskúšali tie výšky tých 120. Jednotka, výborne, dobre, drží toho Achila v práci, dvojka, teraz tu točí doľava na zelenú trojku, dobre, drží ho v práci, drží. Achil musí pracovať. Darí sa to Saške, ako sme si to povedali, tak to ide. Dvojskok samozrejme, Achil ho vyriešil na 2 cvalové skoky, pôvodne bol postavený na 1 cvalový skok, ale to už my vieme, že Achil, pokiaľ je takto dlhý ten dvojskok, lebo mal skoro 8 metrov, tam Achil neváha, ak Saška nech si robí čo chce, on aj tak urobí 2 cvalové skoky. A pritom bez chyby, viete, to iný koník by to asi ťažko dokázal. No, kde to vlastne sme, ani netuším, ale viem, že to je bez trestných bodov. To je to dôležité. Bez trestných bodov základné kolo, to je veľký úspech, velice dobrá vec. Máme radosť, Saška sa dostala do rozoskakovania. Tam už teda to bude ťažké.
budú vysoké skoky 120 cm. No a máme tu M-ku. Má povolený štart. A ide. Skok číslo 1, výborne. Vypracovaný. Skok číslo, výborne. Skok číslo 2, teraz doľava na trojku. To sa moc nepodarilo, ale ideme ďalej. Trojka, štvorka, peťka je myslím ten dvojskok. Ja to teraz už neviem. Hej, tu je ten dvojskok. Šup. Pic. Žiadnu chybu M-ka neurobila. Netuším, čo sa Jovikovi stalo. Už nám robil troška na poslednom tréningu problém s dvojskokom. Takže M-ka, má jedno odmietnutie poslušnosti. A zas, no tak, to není dobre. Výborne M-ka vzdáva. Ďalšiu účasť, nemá to naozaj význam. Musíme to zvládnuť doma, v tréningu, nie v parkúre, takže M-ka vzdáva a ide. Ešte využije právo skoku poslušnosti, aby neodišiel Jovik vyšticovaný z toho parkúru. Ešte aj to sa zle podarilo, takže niečo sa Jovikovi stalo. Uvidíme, musíme to prešetriť. Máme tu Sašku v rozoskakovaní. Skoky už sú vysoké 120 cm. Je tam ten dvojskok na skoro 8 metrov, on je asi 7,80, neviem presne, ale je to, blíži sa k 8 metrom. Vzdialenosť medzi týma skokmi, tam som zvedavý, čo to spraví, lebo druhý skok je, prvý je Kolmak a druhý je Oxer. No Saška, makej, teraz sa musíš ale teda riadne sústrediť. Dobre, prvý skok sa podaril, ideme na druhý. Aj druhý sa jej podaril, výborne, to je paráda. Aha. A tu sme mali nejaký problém. To sa Saške nepodarilo. Úplne vypadla z koncentrácie, Achil to využil samozrejme, no je to poborený skok. Za to dostáva trestné body, je zastavený čas, ale k času je ešte pripočítajú 6 sekúnd. Za to, že poborila skok. Takže dobre, už môže. Keď jej zazvonia, tak môže sa pokúsiť to preskočiť druhýkrát. Tam ho zbuzerovala v rohu. Pozrite sa, už neurobí chybu, píc, no, tak jasné. Achil na to má, aby to skočila. No. Ale Saška nesmie, a teraz ten dvojskok, no názdar, to som zvedavý, čo bude. Zas 2 cvalové a kúkajte sa, 120 vysoký Oxer, on si tam urobí 2 cvalové, čiže vypadne z kmihu, vypadne z rýchlosti a aj tak to preskočí bez trestných bodov. A toto sa stane vždy, ako teraz ste videli pri tom poborenom skoku. Keď Saška urobí chybu, Achil poborí skok, teraz tam bola taká finta, to bola veľká skracovačka a posledný skok preskočila výborne. 8 trestných bodov, tam sa tak pomotala troška medzi skokami, pretože si skracovala dráhu. No, ale obrovská smola to bola, pretože skončila na 6. mieste, čo nás mrzí. Keby bývalo sa toto nestalo, tak by to dopadlo úplne ináč. 5. v poradí mal tiež 8 trestných bodov, ale o trocha lepší čas, takže odsunul Sašku až na 6. miesto. Napriek tomu nám to nevadí, ani nás to moc nehnevá. Saška ukázala, že vie preskočiť tých 120 cm, vie sa povrteť, vie to urobiť. Samozrejme urobila chybu, to sa stáva, ale okamžite to napravila. Od toho zboreného skoku potom všetky tie skoky boli krásne, perfektné, odjazdené. Saška z toho má troška síce špatnú náladu, samozrejme, ja to chápem.
mala úplne inú predstavu, myslela si, že sa jej to podarí lepšie, ale v tomto náročnom rozoskakovaní pokaziť len jeden skok, to je úspech. To sa nedá nič robiť, naozaj to bolo pekné. Priatelia, takže ste to videli, nakoniec ideme domov. Aj tak vezeme jedno umiestnenie, jednu stužku, takže sme spokojní. Ono už skákať tieto vyššie parkúry, to není žiadna sranda, tam sa proste robia chyby. A každá tá chyba potom stojí umiestnenie, lebo tam už skáču dobré kone. Saška nakoniec určite bude mať dobrú náladu, keď si to rozloží v hlave, že ako to vlastne parádne preskákala, tak si myslím, že to bude v poriadku. Dievčatá už na seba kladú veľmi veľké nároky, no a potom sú sklamané, keď sa to tak nepodarí. Priatelia, tak my ďakujeme, že ste si naše videjko pozreli, koníky idú domov. Keď sa vám videjko páčilo, dajte nám lajčik, dajte nám odber, to nám pomôže. A na budúce jeden týždeň ešte sedíme doma a ten ďalší týždeň ideme do Košíc skákať a hned posledný týždeň v mesiaci, posledný víkend máme preteky u nás doma v Tatranskej Lomnici. Takže priatelia, zatiaľ dovidenia.